Milí priatelia a poslucháči podcastu Šalská kaviareň, vítam vás pri novej epizóde. Tí skalní fanúšici vedia, že mala výjsť epizóda s Paťom Vrbom, ale Paťo to nakoniec zamietol, neodsúhlasil to. Tak tu máme nového hostia, to je Saša Biľavská, Alexandra Biľavská, neviem, čo je to preferované meno. Asi Saša môže byť. OK, kľudne si to daj bližšie. No, dobré. A čiže kto je Saša Biľavská? Tak ja Sašu poznám tak, že je to moja kamarátka, možno najlepšia kamarátka v našom koncerte z Polemiku. Saša tetuje, Saša zarába veľmi veľké peniaze v zahraničí, ale akože poznám ťa celkom dlho, ale podľa mňa, že ťa nepoznám, že až tak dobre, tak kľudne povedz ty, že kto je podľa teba Saša Biľavská. No, ešte som chcel povedať čau Šimon, čaute všetci a ďakujem za pozvanie. A premýšľam, že ako sme sa spoznali vlastne. A asi to bolo... Mám pocit, že som ťa prvýkrát registrovala, keď vlastne už dlho hráš v Zuške, no, teda rôzne nástroje a ja som bola vo veľmi blízkom kontakte s betakovcami, tak asi sa to tak nejak... Aha, no to možné, a že si asi prišla na nejakú farmu. Aj na farmu, alebo aj keď boli nejaké akcie asi v meste, tak mám pocit, že... To je dosť možné, podľa mňa tam sme sa určite videli. Ty si sa viacej bavila aj so samom Kukučkom alebo tak. A on tiež akože prenikal do týchto zúškových kolektívov podľa mňa viacej. Ale no hej, tiež som rozmýšľal nad tým, že odkiaľ sa my dva poznáme a vôbec som nevedel. Lebo akože u väčšiny ľudí, čo tu boli, som to tak akože približne aspoň tušil, ale pamätám sa, že ja som len tak akože žil si svoj šalský život. A zrazu si sa nejak tak akože objavila. Vieš, No, a potom proste iba, že bola nejaká Saša. A to je veľmi fajn. Ale nevedel som, kedy tam bol akože ten náš prvý kontakt. A o tebe neviem dokonca ani to, že kam si chodila na základnú školu. Takže toto kľudne môžeš povedať. no na Pioniersku, takisto ako teda všetci betakovci. Vlastne asi aj preto sme prvýkrát videli alebo spoznali. To dáva zmysel. Potom si išla na stavebnú. Áno, do Nitry. A teraz študuješ architektúru, Saša, že? Áno, v Bratislave. No, a prečo si vybral architektúru? No, tak po tej stavebnej už to išlo asi nejak prirodzene. Respektíve tá stavebná bola voľbou, pretože som chcela ísť na architektúru neskôr. A neviem, ako... Ešte keď som išla na strednú, tak som sa rozhodovala medzi umeleckou a stavebnou, lebo teda mám dosť sklony aj k umeniu v rôznych formách a neviem, ale ako architektúra ma zaujímala a viacero ľudí mi povedalo, že asi možno tak sa lepšie uplatním a to umenie môžem robiť ako záľubu stále, takže vlastne preto som si to vybrala. Myslím, že to je fajn možnosť výberu, alebo teda spôsob, ako si vybrať školu. A mňa táto architektúra celkom zaujíma. Chcel by som tu niekedy privítať aj Adama Kolára, ktorý je tiež veľký architekt. Dúfam, že tento rok sa mu podarí spraviť bakalársky titul. Ale ty si teda iba v 2. ročníku. A mňa by iba tak zaujímalo, že čo sa ti na tej architektúre tak páči? Že myslíš, že je to o tom umení viacej, alebo... A dôvod, prečo som sa rozhodla pre architektúru ako vysokú školu a nie stavebnú, je práve to, že som očakávala teda, že bude tam zahrnutého viac umenia, alebo možno sústredenia sa na tú, no nie duchovnú, ale možno akože aj premýšľať nad tým, čo tvoríme a že nebude to čisto o tých konštrukciách a v podstate to aj plní moje očakávania zatiaľ. A áno, tak. Máš nejaké obľúbené architektonické, to je správne slovo podľa teba, štýly alebo nejaké obdobia? Vieš čo, ako zatiaľ to asi celkom objavujem. Musím sa priznať, že aj keď som chodila na tú stavebnú, tak ja som až tak akoby nerozširovala svoje vedomosti v tomto ohľade, nejak som sa spoliehala na tú školu, ale išlo to tak ruka s rukou, že v podstate keď už som sa tak viac ocitla v tom prostredí, že všetci tí ľudia sa o to zaujímajú, tak ja som sa začala, ale asi to ešte stále hľadám, že čo bol taký môj štýl, alebo... A chcela by si sa tomu potom venovať, nejak asi žiť ale aj po škole teda, hej? Určite áno, ale zatiaľ tiež akože nemám odpoveď na otázku, že
či by som chcela navrhovať domy, alebo to posunúť niekam ďalej, alebo... Ja si myslím, že máš ešte akože dosť času. Jak si len v druhom ročníku a máš 4-ročného bakalára, takže ešte času máš dosť. Myslím si, že ty ešte budeš asi doštudovať, Saša. No asi nevadí. Ale s tebou sa mi tiež ešte veľmi spája iná téma. A to sú tetovania, Saša. Áno. Alebo o tebe je známe, že tetuješ. Celá šala to je. A kedy si sa tomuto začala venovať? To by ma zaujímalo. Premýšľam, koľko to je rokov dozadu. Môžeš prezradiť aj koľko máš teraz rokov? Keby sa Mám 20, celkom čerstvý. Myslím, že prvýkrát som prišla do kontaktu s tetovaním asi v 16. Hej, a v podstate áno. A odtedy tak s prestávkami vlastne tetujem. A v 16 si ty niekoho prvýkrát potetovala? Áno. Ty máš odkedy prvé tetovania? Fú. No, ja som si spravila také úplne maličké, úplne na začiatku, lebo som to chcela teda vyskúšať na vlastnej koži. Ale možno tak rok, 2 na to, ako som vlastne začala tetovať, som si spravila niečo, že trošku viditeľné. A koľko máš tetovaní? 4, ale plánujem to trošku. Už som si kreslila doma teraz vo voľnom čase, čo bude ďalšie, takže... A čo bude ďalšie? Chceš to prezradiť? Budú to asi slnečnice. Mm-hmm. No, takže... A kto bol ten prvý človek, čo si spomínala, že si ho tetovala v 16? Normálne musím popremýšľať. Ja viem, Janka Juriková. Mám pocit. Dúfam, že vravím dobre. A takú mačičku. Ale takú vyslovene, že proste takou jednou linkou. Takže... A odtedy sa tento tvoj tetovací biznis celkom akože rozbehol. Áno. A kľudne môžeš odpravať svoj akože Instagram, alebo kebyže chceš nejakých nových klientov. Teraz ťa počúvajú milióny ľudí, takže si myslím, že budeš mať určite veľa akože nových aj záujemcov, čo ti budú písať. Akože nemám takúto nejakú potrebu, ale ak by ste ma hľadali, tak nájdete link na môj tetovací profil na mojom Instagrame. A to Instagrame? Alexander s 2x s bodkou. Ja to skúsim nejak nahodiť do popisu. Ale aj na to možno aj zabudnem. Ale dal som si akože taký cieľ, že celkom rýchlo by som chcel vydať aj tento podcast. Možno ešte predtým, ak mi začne semester. Takže to by som si ešte mohol pamätať. A aké to bolo, vieš, prvýkrát niekoho tetovať, že nebala si sa, že niečo strašne pokazíš? No, strašne som bola dosaratá akože, ale vlastne po pár tetovaniach alebo ľuďoch, ktorých som potetovala, som teda prišla na to, že vlastne ako ten stres samotný to asi najviac môže pokaziť, že vlastne proste trasie sa ti ruka od stresu a tak, a že keď nejak si odmyslíš to, že reálne tetuješ na kožu niekomu a že mu to tam ostane, keď si to neodstraní laserom alebo niečo, tak potom už to ide ľahšie, keď si to predstavíš iba ako papier alebo tak. A stalo sa ti už niekedy, že si niečo teda pokazila? Áno. A viem, že raz som kreslila, alebo teda tetovala, to boli nejaké motýle a vlastne som nejakých pár liniek zabudla v jednom krídle, ale potom teda s babou sme to doriešili na ďalší krát. A premýšľam asi tak nejakú obrovskú chybu, že by som tak prešla čiaru, asi nie. No, tak to je super. Keď teda, že si zabudla čiaru, to je myslím, že lepšie, keď niečo nakreslíš navyše. A vieš, že nejak akože približne koľko ľudí už ti takto prešlo pod strojčekom? Absolútne nie. Túto otázku už som mala. Ale teda povedala by som, že sa to pohybuje v stovkách. Mňa by to zase znelo, že to bolo neviem koľko, 800 ľudí, ale ja neviem, možno 100, 150, 200, úplným odhadom, netuším. Tak. Ty si tetovala teda aj maminu? Áno. Alebo Akia. Áno. A ty si robila aj Walterovi toho Nezmara? OK, to sa mi dosť páči, to sa musím pochváliť. A ja som pozeral aj také akože veľmi že veľké známe podcasty. Vieš čo, tam dáme vždy nejaké že fotky, ukážky. Ja už som to robil, keď to bol v Filipíne, tak podľa mňa, že teraz že sem, tu, by som dal nejakú fotku. Teraz ste vystri ruku a tam dám druhú.
Tak to pre tých, čo to pozerajú aj s videom, pre tých, ktorí to iba počúvajú, tak musia zapojiť svoju predstavivosť asi viacej. Ale ja si myslím, že ti to teda ide, že fakt super. A tetuješ viacej kamošov alebo skôr nejakých cudzích ľudí? Akože ja 150 kamarátov asi nemám. Ja som cudzí, Nie. ale... Ono je to rôzne. Najprv to boli ako kamoši určite, lebo tak tí vedeli o tom prvý, že tetujem. A tak ja som si ako spravila ten Instagram s tým, že nejak strašne sa nerozšíril v podstate len ten, kto ho sám objavil, alebo mu ho niekto ďalší posunul, tak sa ku mne dostali ľudia, takže boli u mňa aj v podstate úplne cudzí ľudia, ktorých som v živote nestretla, ale povedala by som, že tak polovicu tvoria ľudia, ktorých ja poznám, alebo sú to kamaráti mojej mamy, alebo proste nejakí známi. Kamaráti kamarátov. Áno. A čo robíš radšej, vieš, že tetuješ radšej kamošov alebo niekoho, koho nepoznáš? Určite kamošov. Myslím si, že tam je oveľa taká uvoľnenejšia atmosféra, lebo to bolo akože niečo, s čím som bojovala veľmi na začiatku, že vlastne mi príde domov niekto, koho som v živote nestretla a teda ja mám byť tá sebavedomá, ktorá ho tam privíta a usaď sa a tak. A aby ten človek nebol v strese, lebo často sú tí ľudia v strese, tak určite to je ako jednoduchšie s kamarátmi, s ktorým sa poznám. No. A čo robíš, aby neboli v strese? Neviem, ako... Či len sa pekne usmeješ? Tak neviem, ako snažím sa s nimi rozprávať, alebo niečo ako... Čo je tiež dosť náročné, keď sa sústredím viesť nejakú konverzáciu. Ale veľakrát tí ľudia prídu aj s niekým ďalším, takže oni medzi sebou vedú konverzáciu, alebo tak držia sa za ruky. No, to je fajn. A jak som pozeral tento tvoj Instagram, tak často tam máš, teda čo som si ja všimol, možno nejaké, vieš, také rastlinné motívy a také niečo. A mám taký pocit, že to je možno niečo, čo je teraz také trendy, by sa možno dalo povedať. Ako ty bereš tieto trendy v tetovaniach, že bereš to ako niečo cringe alebo niečo, čo sa ti páči? Ako... Niektoré motívy sú také, že aj ja by som si ich vytetovala, že veľmi sa mi páčia, aj v podstate si užívam ten proces tetovania. A niektoré môžem zhodnotiť ako pekné, ale že ja by som si ich osobne nedala, lebo viem, že asi za pár rokov by som nebola s tým stotožnená. Neviem, to sú najčastejšie asi motýle a kvetinky, ale záleží od konkrétneho dizajnu a tetovania, takže... Možno aj od človeka teda. A či hovoríš napríklad na také nejaké nápisy? No, tetujem aj tých dosť. Tým až tak nedávam na Instagram, ale je to asi skôr preto, že pri tých obrázkoch mám pocit, že môžem sa aj niekam rozvíjať, že či už je to akože zložitejší motív, alebo väčší, alebo tak. A vlastne tie nápisy sú proste linky a tam nemám nejaký pocit rozvoja, tak... preto. A páči sa ti to? Alebo... Nápisy? Akože áno, ale tiež záleží od toho, čo konkrétne ten nápis vraví, alebo od fontu a podobne. Takže... Čiže bolo také najdivnejšie, akože z týchto nápisov, alebo potom aj z tetovaní, čo si robila. Máš niečo také? Ja. Či všetko boli iba nejaké dátumy, alebo že... Ako čisto z nápisov, tak to ti asi neviem povedať naozaj. Pohode. A najdivnejšie nejaké normálne tetovanie? To si ma celkom zaskočilo, keďže už je dosť, tak... Akože čo je... Mne prvé nejak napadne, taký asi to, čo má Akio nejak na pete, ten živočích, či... Áno. Čo si to má zaujímavý príbeh, ale teda je to presne jeho výtvor v podstate ako prenesený z papiera, áno. Ten príbeh som počul. Myslím, že kto bude chcieť, tak ti môže napísať. Ja vám tuto trošku poklikám po počítači. Ale bežíme ďalej. A máš ešte niečo takéto iné? Mňa naozaj ako asi nič také úplne crazy nenapadá. Pamätám si, keď dve baby odo mňa chceli vytetovať vlastne penis, že jedna bude mať vlastne jednu polku, druhú na prste. Ale k tomu nakoniec ani neprišlo, takže
Neviem, asi nič také veľmi. Čo si im to zatrhla ty, alebo oni si to... Nie, nejak si to rozmysleli, lebo neviem. A je niečo, čo si aj ty musela niekde zrušiť? Alebo že niekoho si už nechcela? Tak toto... Zvyknem odmietnúť vtedy, keď vlastne by som povedala, že si netrúfam na ten daný motív. Napríklad, alebo keď je to že veľmi obrovské. Lebo je to, akože je dosť náročné tetovať niekoľko hodín a ak niekto chce odo mňa niečo na celý chrbát alebo podobne, tak radšej odmietnem takisto s nejakými veľmi zložitými technikami. A tak radšej to odmietnem, ako to pokaziť. Hej, pochopiteľne. Vedela by si dať mne a Vukovi nejaké odporúčanie na tetovanie? Lebo my sme si chceli dať niečo spolu, Laja, ale že na stehno. Sme mali aj termín u Pinky, lebo vtedy nejak som jej proste písal a tak to išlo nejak tak prirodzene. Ale s Lukom sme, že nič nevymysleli. Vedela by si nám pomôcť aj s nápadom možno? Ja som presne takto na stehno tetovala Samovi Kukočkovi, jeho bratovi. A boli to dvaja takí paličkoví panáčikovia. A bolo tam, tuším, že I got your back, alebo niečo také. A jeden druhému vlastne držal chrbát. Tak ten druhý panáčik bol bez tej strednej časti. To je super, to som videl. Sama má, že fakt dobre tetovať. Mne sa páči ešte to biele, čo má na chrbte. To si robila? Ešte to tam je. Ja už som to dlho nevidela, ale robila som to ja, áno. Tiež sa mi ešte páči veľmi to odpíva ten vrchnák. To asi nie je odo mňa, lebo viem, že on si robil aj sám nejaké handpolky a tiež bol v nejakých lepších tatérov, oficiálnych, v nejakých väčších mestách. Takže má všeličo na sebe, ale to biele som robila ja. Samo je, že najviac cool človek, podľa mňa, že on by sa mohol niekedy prísť tiež, čiže pozývam. Podľa mňa áno. Hej, že strašne cool proste. Tak možno niekedy. A chcel by si ešte niečo odkázať budúcim tatérom? Že ak to chce niekto robiť ako zamestnania, reálne sa tým živiť, tak sa určite tomu veľa venujte a rozvíjajte sa, lebo to je u mňa trošku taký problém, že keďže ja chodím aj do školy a mám to na poli skôr len ako také hobby, tak mám možno trochu pocit, že som sa v nejakom bode zasekla, že už ďalej až tak nenapredujem, tak asi to, že treba vytrvať. A trénoval si niekedy aj na takých napríklad, ja neviem, že umelá koža, alebo hej? Áno, aj na začiatku a aj neskôr, keď som si chcela vyskúšať nejaké zložitejšie motívy. A ako nie je to zlá vec, ale je to v podstate silikón, takže až tak sa to nepodobá s reálnou kožou. A napríklad to, že keď v reálnej koži zatlačíš príliš, tak proste sa ti to veľmi rozpije, to tetovanie a také podobné veci sa nedajú na tom nacvičiť. Alebo to, že tá koža sa hýbe v podstate, tak... Alebo to boli toho človeka. Áno. To sa ti stalo niečo také, že niekto ti tam niekde príliš zapíšťal, alebo tak? Či to sa nedieje? Mala som pár takých, ale to bolo skôr že až také nevoľno, že vlastne, ale to bolo skôr asi z nervozity ako od bolesti, len proste zo stresu z toho tetovania. A no tak niekto znáša horšie bolesť, niekto lepšie. Kde to najviac bolí? Podľa mňa na chrbtici, na rebrách a prekvapivo, keď som tetovala na krku, tak to nebolo také zlé, ale väčšinou to bolo ako na boku krku, nie je tuto na ohrísku alebo niečo. A inak neviem, nemám asi skúsenosť až s takými, že na hlavu alebo tak, takže... Hej, čiže nemáš tam veľa takýchto bolestivých asi zážitkov, ale chcel by som sa dopracovať k tvojim ďalším zážitkom z tohto leta. Lebo to je strašne zaujímavé. Mne už aj dokonca písali nejakí ľudia, že jak si sa vy dostali takto do zahraničia pracovať za Kion. A hej, čiže aby sme teda poslucháčov uviedli do deja, takže ty si vlastne, že rok predtým bola v Norsku aj za Adamom a teraz ste boli v Dánsku. A čo ste tam robili? No, v prvom rade by som povedala, že veľmi ťažko sme sa tam dostali, že není to len tak.
A minulý rok sme boli v kempingu v Norsku medzi horami pri jednom jazere a bola to tam veľmi samotka a vlastne bol tam kemping pre nejakých 50 karavanov a bola tam teda recepcia, nejaké bistro a vecka sprchy pre ľudí a vlastne moja primárna úloha bola, že som bola čašnička, aký bol vlastne ako kuchár, ale popri tom sme vlastne sa to tak striedalo, že aj tú recepciu sme riešili, aj sme teda niečo upratali, ale ako bolo toho veľa, tak sme boli hlavne v tom bistre a recepciu riešili vlastne tí majitelia, takže tak rôzne. A ako ste si to teda našli? No, takže sme vlastne prvotne by sme chceli ísť na Island, lenže teda veľmi rýchlo sme zistili, že veľmi veľa ľudí chce ísť pracovať na Island, lebo neviem, je to teraz všade, ako je to krásne. Len teda už je viac záujemcov o prácu ako tých reálnych pozícií. A najprv sme začali posielať maily tam, proste jednoducho na mape alebo cez Booking sme si rozklikli hotely a kempingy a všelijaké guest housey a neviem, ako sa to volá. A poslali sme akože stovky e-mailov a odpoveď, no ani nie, že žiadna, len tam väčšinou chcú, že na 4 mesiace alebo dlhšie na celú sezónu, ktorá takmer trvá pol roka. A to je pre nás nemožné, keďže chodíme do školy. A vlastne ťa tam akože na mesiac, na 2 ťažko niekto zamestná. Tak potom sme začali skúšať teda ďalšie krajiny. Neviem, kde všade sme posielali minulý rok, ale bolo to primárne asi to Norsko. Tam sme tiež poslali asi nejakých 500 e-mailov a teda jedni sa tam ozvali naspäť a aj to vyšlo, no. Takže asi tak. A koľko ste tam pracovali? A to boli tiež 2 mesiace. Plánované bolo ostať tam 2,5 mesiaca, ale sezóna skončila trošku skôr, ako sa očakávalo, takže sme išli domov skôr nejaké 2 týždne. A čo sa stalo, že tak skoro skončila sezóna? No, toto bol taký kemping, ktorý nebol asi až tak zabehnutý, lebo on bol otvorený len nejaký 2. alebo 3. rok. A on bol tak trošku na kopci, lebo tam viac menej, alebo v tej oblasti, kde sme boli, tak tam viedla jedna cesta pomedzi hory a popri nej bola väčšina kempingov a tento bol tak trošku nad cestou, takže posledný, ktorý si všimneš, keď ideš, aj posledný, ktorý sa zaplnil vždy. A potom sa strašne zhoršilo počasie v auguste, takže asi aj to zohralo veľkú rolu. Prezradil by si našim poslucháčom, že koľko takýmto spôsobom vieš zarobiť za leto, alebo to radšej nech? No, kľudne, nie je problém. Je to ale určite rôzne. No, my konkrétne sme minulý rok zarobili za mesiac niečo cez 2000 eur. Neviem, možno 2200, ak si správne pamätám. A lenže teda bývali sme v karavane, čo už nejakí ľudia vedia. A takže na ubytovanie sme peniaze neminuli. Väčšinou si tí domáci akože pýtajú nejakých, čo ja viem, 200-300 eur za mesiac. Aj my sme dostali ponúknutú chatku, ktorá bola za 680 eur pre 2 ľudí na mesiac. Takže sme sa nasťahovali do karavanu za 40 eur na mesiac. A v podstate aj potraviny sú ako pomaly 2-krát drahšie ako tu, takže potom už ako ten čistý zárobok je menší, ale tak určite oveľa lepšie ako tu. Nelezli si na nervy? Akože keď ste boli, že stále v karavane 2. Minulý rok áno, to bolo celkom zaujímavé, lebo nielen, že sme boli v karavane 2, ale my sme tam iba 2 pracovali. A vlastne okrem nás tam boli iba tí majitelia. A takže sme vlastne non-stop boli spolu aj vo voľnom čase, aj v práci. Čo bolo, tento rok to bolo oveľa lepšie, lebo sme boli vo väčšom kempingu, kde bolo aj oveľa viac zamestnancov, ktorí boli v podstate väčšina naši rovesníci. A pracovali sme aj v iných časoch. Takže v podstate tento rok sme si na nervy neliezli, no. Lebo tam bola tá socializácia prirodzená, no. A čiže tento rok ste tiež boli v kempe? Áno. Akurát, že
bol oveľa väčší. Ako som hovorila, tak minulý rok to bolo pre nejakých 50 karavanov, tak tento rok to bolo pre 500 karavanov a bolo tam nejakých 30 chatiek. A tento rok moja primárna úloha bola upratovanie, teda chatiek, sociálnych zariadení a podobne. A Akio zase skončil v kuchyni. Ale myslím, že Adam tiež robil aj niekedy niečo iné, lebo on mi občas poslal, že nasnem niečo, že za nejakým traktorom alebo také niečo. Áno. To akože čo? No áno, toto bola naša primárna robota, čo som vravela, ale tiež na začiatku a na konci sezóny, keď tej roboty a ľudí není až toľko, tak tiež sme dostávali všelijaké úlohy a robili sme občas teda aj záhradníkov. A dokonca sme, no ja som bola 2-krát, a keď bolo 3-krát, sme boli v inom kempingu, ktorý vlastne spadal pod tú istú spoločnosť a oni tam zase nemali dostatok pracovníkov, možno na toto staranie sa o vlastne ten pozemok alebo celý ten kemping, ako proste strihanie kríkov, kosenie trávy a podobne, trhanie buriny. Takže mali sme aj takéto výlety spojené s prácou. A v čom to bolo lepšie alebo horšie ako minulý rok? Teda lepšie určite v tom, teda, že vás tam bolo asi viacej. To áno a zároveň by som povedala, že tento rok sme sa oveľa viac namakali a možno trošku menej sme dostali zaplatené. Ale nebol to až taký rozdiel. Ale čo sa týka tej práce, tak sme oveľa viac makali, pretože minulý rok ako tam bolo dosť dlho tichučko a len sme sedeli a čakali, kým niekto príde. A tam bol, čo ja viem, 2-3 týždne boli tak akože masaker, že tam bolo veľa ľudí a sme sa nezastavili. No ale teraz to bolo viac menej mesiac a pol, že sme sa nezastavili, takže tak. A aký bol nejaký tvoj typický pracovný deň, vieš, že ráno sa zobudíš, kedy a potom čo? No, a väčšinou to bolo tak, že som začínala o 8:00 a bolo treba najprv upratať vecka sprchy v bazéne, ktorý bol v takej hlavnej budove. To sme spravili za nejakú polhodinku a potom sa to vždy nejak podelilo, že buď sme išli upratovať vlastne záchody sprchy, ktoré boli pre celý kemping, alebo sme išli upratovať chatky podľa toho, koľko chatiek malo prísť v daný deň. Tak buď sme išli robiť jedno alebo druhé, lebo tam boli aj ďalší ľudia, ktorí v prípade veľa roboty zobrali akože tie budovy s veckami a tak. Ale teda moc voľna ste nemali. Nie. A hovoríš, že to bolo náročné, ale stalo sa ti niečo také, že fakt, že si povedal, že aha. Lebo tak hovorila si sociálne zariadenie, že si musel upratovať. A verím, že to nemusí byť akože pre každého. Áno, ja tiež nemám silný žalúdok, takže veľakrát som bojovala sama so sebou. A mám tam dosť fekálnych zážitkov a už som mala celkom dosť na konci leta a niekedy by ľudia podľa mňa ani neverili, čo tí druhy dokážu. Chceš sa s niečím podeliť? No môžem, ako asi reálne najhoršie, čo bolo, tak tam sa stala taká nehoda jednému dieťatku v vlastne bazénových šatniach. Boli tam také rohožky a proste môžete sa si domyslieť, čo sa stalo a mňa teda poslali vyčistiť túto záležitosť a musela som niekoľkokrát odtiaľ odísť, lebo tiež by som tam asi pridala niečo. Myslím si, že ja by som to tiež nedal na prvýkrát, len tak. A tu ste ako bývali? No, to je tiež celkom zaujímavé, pretože najprv v podstate, keď sme komunikovali s našou šéfkou vôbec o tom, že tam ideme, tak sme sa teda hneď pýtali na ubytovanie. A povedala, že vlastne oni majú dom pre ich zamestnancov a že teda tam budeme bývať. Sme si povedali, že super, lebo neexistuje po minulom roku, že pôjdeme zase do karavanu. A keď sme tam prišli, tak mi pristala od nej správa, že vlastne môžeme ísť do chatky, ktoré normálne prenajímali ľuďom a že na pár dní a
že môžeme sa rozhodnúť, či chceme bývať v tom dome, kde sú všetci, alebo v karavane, ak by sme chceli súkromie, keďže sme akože párik. Tak my sme hneď povedali, že karavan nie. No lenže na ďalší deň sa teda zistilo, že dôvod, z ktorého sme dostali túto ponuku, bol, že v tom dome už nie je miesto. A tak sme v tejto chatke zostali ešte pár dní. Potom nás presunuli do druhej z dôvodu, že už tam boli teda ľudia, ktorí tam prišli dovolenkovať. A táto chatka vlastne bola fajn, bola trošku menšia, akurát, že nemala ani kúpeľku, ani poriadnu kuchyňu, respektíve nemala vodu. A bolo nám povedané, že tam budeme chvíľku a teda, že niečo sa porieši. No lenže keďže bola hlavná sezóna a všetci mali vyššie hlavy roboty, tak sa nič neporiešilo a my sme v tejto chatke stvrdli mesiac. Až kým teda tá hlavná sezóna neskončila a potom sme sa presťahovali na posledné 3 týždne asi do domu, potom ako polka personálu vlastne odišla po tej hlavnej sezóne, takže... A kedy je tam hlavná sezóna? Vieš čo, tam to trvalo nejako... Bolo to do polky augusta a asi od začiatku júla, myslím, alebo tak nejak, pretože tam to vlastne záleží aj od toho, že vtedy tam majú deti prázdniny, oni už v polke augusta idú do školy. A áno, tých 5-6 týždňov v lete bolo akože najhorších. A vy ste teda boli iba celý júl a august? Áno, tak 2 mesiace. No, fajn. Išlo by si aj na budúci rok? A bavili sme sa, že budúci rok plánujeme ostať tu, lebo síce akože super si takto zarobiť, ale taktiež to má nejaké nevýhody a tiež by sme radi stravili aj tu leto s našimi kamarátmi a tak, lebo je celkom asi náročné dokončiť skúšky, ísť makať a vrátiť sa zase do tej školy. Že trošku aj takého oddychu, alebo možno tu si nájsť nejakú prácu, len asi nie úplný full time, alebo tak. A nechceš ísť do Brazílie? A čo tam? Budeme tam trénovať spolu, budú celé to brazílske jiu-jitsu. A čo by som tam ja robila? Trénovala brazílske jiu-jitsu. A budeš ho trénovať, že ty budeš trénovať, alebo budeš trénovaný? Ja budem trénovaný. Aha. Už by asi išiel, že Filip Zušťák, možno Luka by išiel a tak sa to zbiera, čiže podľa mňa, že kebyže idete s nami trénovať brazílske jiu-jitsu do Brazílie, alebo len tak, vieš, že byť v Brazílii 2 týždne, 3 týždne, tak si myslím, že by to bolo úplne super. 2-3 týždne, ako to neznie zle, no. Asi si to budeme si ešte nechať rozležať. To sa určite ešte porozprávame. Ale ešte ohľadom tohto Dánska mňa veľmi zaujalo niečo také, čo si hovorila vonku vtedy, že tam je nejaká kresťanská rastafariánska komunita. Či čo to je? To som úplne nepopral vtedy. Čože? Tak to neviem. Vieš mi povedať viac, možno budem vedieť, že... Že premýšľam. Boli tam nejakí kresťania, čo strašne fajčili trávu? To si asi niekto robil srandu, podľa mňa. Nie, mali sme tam jedného takého kolegu, ktorý teda tiež mal dready a celé leto nosil takú strašne veľkú čapicu, kde ich mal všetky načgaté. A len sme tak zhodnotili, že on bude asi naozaj taký prírodný človek, lebo neviem, náš šéf si z neho robil srandu, že prestal fajčiť, lebo potrebuje cítiť svoje telo a že nie je mäso a tak. Ale toto úplne neviem. No. A to som si vymyslel. Asi. A kde ste boli potom? Teda vy ste aj pocestovali potom ešte po Dánsku? Či... Áno, vlastne mali sme väčšinou pondelky, utorky voľno. To bol náš víkend. A dalo sa dostať aj autobusom do rôznych malých mestečiek. A to sme vlastne prvé týždne, čo sme tam boli, tak sme vždy išli do nejakého mesta cez tento náš víkend a to som si akože veľmi pochvaľovala, lebo nebolo to nič akože extra, ale v každom mestečku bol nejaký prístav, boli tam veľmi pekné farebné domčeky a tak akože tak veľmi fajn na prechádzky a potom neskôr sme dali nejaké väčšie výlety a vlastne na záver sme zostali v Kodani 3 dní. Pekne. A kde sa ti páčilo viacej? V Norsku či v Dánsku? Akože mimo tej roboty, vieš, že čisto iba nejaká krajina? Čo sa týka čisto prírody,
tak určite v Norsku. Aj napriek tomu, že sme tam nemali auto, takže sme boli celkom obmedzení a tam neexistovala akože mestská alebo medzimestská doprava, lebo to boli len kopce a jazera a ľadovce, ale aj na tých pár miest, akože čo sa nám podarilo dostať, tak to bolo naozaj, že neuveriteľné a som zvedavá, keby niečo také opäť uvidím. Lebo tam naozaj ako tie ľadovce a všade vodopády. Ako jasné, po 2 mesiacoch už keď vidíš 55. krát ten istý vodopád už aj ten ti príde akože proste jak šalský vách, ale určite tam je krajšia príroda. A kde by si chcela radšej bývať? No z týchto 2 krajín by som si asi vybrala Dánsko, pretože aj keď ťažko povedať, v Norsku my sme boli medzi horami, ale nie úplne celé Norsko je také. Ale v tom Dánsku sme nemali pocit, že sme až taký izolovaní, že my sme boli síce pri mori a okolo nás nebolo nič, iba polia, ale veľmi celkom jednoducho sme sa vedeli dostať do nejakej civilizácie. A ako mne sa tam tie mestečka tak sa mi veľmi ľúbili. Takže asi skôr tam. A ešte ďalšia vec, že v Norsku už v zime je tma a tak to neviem, či by som úplne zvládla. A chcela by si radšej potom, že bývať možno na Slovensku, alebo máš plány, že osťahovať sa, že preč? Neviem, ja som presne o tomto uvažovala ináč, ako sme sa teraz vracali, že kde som sa tak najlepšie cítila, lebo vždy, keď akože trávim čas tu, tak premýšľam len, kam by som išla a že kde by mi bolo lepšie, alebo kde by sa mi viac páčilo a tak. Ale asi 2 mesiace sú aj krátka doba na to zistiť, že či niekde naozaj by si chcel žiť. Ale že ani jedna z tých krajín, aj napriek tomu, že sú krásne a že to tam nejak funguje, tak ma asi neoslovili natoľko, že by som tam chcela žiť. Čiže zatiaľ Slovensko od teba Hej, vypadá. je to tak, je to domovina, tak asi preto. Beriem túto odpoveď. Môžeme sa presunúť do ďalšej sekcie tohto podcastu a pár fanúšikov môjho Instagramového profilu nám zanechalo nejaké otázky, ktoré by sa ťa chceli spýtať. Není ich veľa, ale napríklad Samuel Kukučka dal teda aspoň like na storku. Dal som tam takéto, vieš, to okienko, že môžem tam posielať otázky a objavilo sa tam dosť hejtu na Paťa, že nechce, aby som vydal ten podcast. Konkrétne od Eda Žembera, že prečo Paťo, neviem čo a tak. To ti potom radšej ukážem, keď to chceš vidieť. Ale ja sa na Paťa nehnevám, samozrejme. Prvá otázka, tu je Davida Baniča. To je tvoj bratranec. Ty si stretla niekedy Davida Baniča? Áno, pred 2-3 rokmi. No, hej. Pamätám, Western Show a tak, Okay, Zobor. Okay. No, Zobor, to bolo dosť dobré. Ale on sa pýta rovno, že do otázky. Prvá je, že rohlík nebo bageta? Fíha. Záleží k čomu, ale ako rohlík je klasika. A k čomu by si dala skôr chleba? Takže k čomu? Takže záleží k čomu si povedala, že rohlík u teba vyhrá. Tak neviem, či by som si dala rohlík s chlebom. Nie, ale k čomu by si dala chleba, chápeš? Jaj, No. Guláš? No napríklad, No, áno. okay, Môže okay. byť guláš. A David Banič, ja si veľký fanúšik pečiva alebo ďalšie otázky, že houska nebo bageta? Houska je žemla. Tak asi bageta. OK, beriem. Potom Kubiš sa pýta a píše, ahoj Alexandra, Čau Kubiš. aká je tvoja obľúbená farba? A potom tam dal takého veľmi smetého smajlíka. Moja obľúbená farba bude asi fialová alebo modrá, alebo možno také tie chladnejšie odtiene z tejto sféry, no. Čakal som, že povieš, že fialová. Prečo? Neviem, Trap Life, Slimsov, to mi tak napadlo, ale Čak akože berem, spája sa ti akože niečo také špecifické s takýmto tmavými otiemi, či čisto len, že sa ti to páči. Nie, iba sa mi to páči. Potom Adam Kolár tu má tiež nejakú otázku, ale tá je podľa mňa tiež verejnosti veľmi neprístupná. OK. To sa ťa spýtam potom. OK. radšej neskôr.
A ešte Walter nám tu píše, že mám ti odkázať, že po podcaste, že máš že za ním, lebo že je upchatý hajzel. To, čo by si mu na to chcela povedať? Že mi bude musieť asi zaplatiť tak ako v tom Dánsku, keď chce odo mňa takéto služby. A čo si robila, keď bol upchatý hajzel v Dánsku? No, musela som ho odopchať. Bohužiaľ tam neboli na to špeciálne nástroje, iba tie kefy, ktoré každodenne používame asi. Takže môj žalúdok utrpel veľakrát. Tak to chápem, že si chcete oddychnúť potom ďalšie leto. Ešte Michal.lences2 sa pýta, prečo nepatrí kurica na pizzu. Ako kľudne si ju tam dajte, ale neľúbim kukuricu. Takže si ju nedám ani na pizzu. Ale nikde si nedáš kukuricu. Nie. Dám ešte jediná kukurica, ktorú zjem. To je nejaká grillovaná, alebo aká, čo sa predáva ako čipsy. No tak akože z tej sekcie. To je asi jediné. A Michal.lences2 bol nejaký tvoj spolužiak, či také niečo? Áno, na celú základku a robili sme mu pasažierov počas strednej školy, keďže šalu má po ceste z Diakoviec a tiež chodil do Nitry. Takže to je tiež veľmi fajn. A to bola asi aj že posledná otázka. A bežíme už teda celkom dlho. Ja by som ti chcel ešte raz poďakovať, že si prišla. A ja ti ďakujem, Šima, za pozvanie. A teda dúfam, že ešte sa niekedy takto dobre budeme vedieť porozprávať. Ďakujeme vám všetkým, čo ste počúvali a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Alebo počujeme. Jo. Majte Čaute. sa.